Základná časť v slovenskej basketbalovej lige mužov pomaly vrcholí. V tomto ročníku ju majú dobre rozohranú aj basketbalisti BK Iskra Svit, ktorí chceli v poslednom domácom zápase potvrdiť tretiu priečku v tabuľke. Ich súperom bola v sobotu 7. Handlová. Basketbalisti BK Iskra Svit sa v závere základnej časti SBL chceli odpútať od Prievidze, ktorá ich atakuje zo 4. miesta. Vylepšiť si pozíciu pred play-off je lákavá motivácia a zverenci Michala Madzina sa o to pokúsili v sobotu proti Handlovej, s ktorou mali doteraz v tomto ročníku bilanciu 1-2. Hneď v úvode Iskra ukázala, kto je doma pánom a vďaka úspešnej strelbe z diaľky si vypracovala náskok. Baníci sa dlhšie rozbiehali a až neskôr spresnili útok. Po prvej štvrtine vyhrával Svit o 8. V úvode druhej štvrtiny začali hrísť hostia, ktorí hrali v obrane agresívnejšie a dokázali sa dostať na dostrel. Dlhé minúty sa Svitania hľadali a o náskok napokon prišli úplne 3,5 minúty pred prestávkou. Robili čo mohli, no polčas prehrali 33-34. Po prestávke sa domáci chceli rýchlo dostať na konia, no hostia vedeli pohotovo kontrovať. Hra bola dlho vyrovnaná, ale Svitania si vzali požičané a išli opäť do vedenia. Drvili Handlovčanov najmä spoza trojkového oblúka a obranné doskoky im dodávali istotu. Po troch štvrtinách vyhrávali 61-52. V záverečnom dejstve nebolo nič isté a baníci zabojovali. Bolo to nervózne, obrany stáli na pevných nohách a išlo o to, komu sa bude viac dariť z diaľky. Oba týmy pripravili divákom strhujúci záver, v ktorom mali pevnejšie nervy domáci. Svit porazil Handlovú 78-74. Vedeli sme, že potrebujeme toto víťazstvo. Troška nás pribrzdilo zranenie Miša Čekovského, ktorý nám vypadol z rotácie a tým pádom sme museli v podstate od druhej štvrtiny improvizovať s nejakými vecami. Na druhej strane, až do konca zápasu sme mali príležitosť zvrátiť ten zápas náš prospech a vlastnými chybami sme sa pripravili o možnosť zvíťaziť. Nebol to jednoduchý zápas aj z toho psychického hľadiska, aj nakoniec na tom ihrisku. Sme sa natrapili na tú víru. Nepadli nám úplne voľné strely a potom príde také váhanie, ktorú strelu zobrať, ktorú nie. A vždy, keď nám padlo, tak sme odskočili na výrazný rozdiel, alebo na výraznejší rozdiel, ale bolo to o tom, že sme si vytvárali pozície a vlastne nepremenili aj niektoré úplne vyložené. Do konca dlhodobej časti odohrajú Medvede ešte dva zápasy. V stredu pocestujú k rivalovi do Prievidze a v sobotu 30. marca sa predstavia na palubovke posledného lúčenca.